Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Na rade je level menom Útok na veže Aretu. Vyrať z prevádzky delostrelectvo a znič ogrie zásoby za líniou nepriateľa. Tento level vytvoril Kevin Holland. Argumenty, základná syntax, reťazce. Of course. Ciele. Odlákaj vojaka obsluhujúceho kanón, znič stany so zásobami, unikni späť na zhromaždisko vlastných síl. Takže najskôr sa hrdina presúva. Teda mal by sa presunúť na červené X. 93.19. Takže to môžeme zmeniť. 93. A nemusíme ani meniť. Môžeme to nechať tak, pretože keď staviame pascu, tak hrdina sa automaticky na tú pascu presunie. A pascu staviame na 94.19. A nebudeme stavať plot, ale ohnivú pascu. Potom sa vrátime späť tuto, aby nás nezranil výbuch. Lenže máme prsteň rýchlosti, takže sa na to drevené X dostaneme rýchlejšie. Tak ustúpime radšej ďalej, dajme tomu až sem, 55-14. Vstup do tábora a umiestni pasce na všetky červené X. A kde sú tie červené X? Ja ich tam nevidím. Spustíme si to. Možno sa tam ukážu. A tu sú. Prvé má súradnice 90-53. A ešte jedna ohnivá pasca. Súradniciach 60-62. Zakrič na svoje oddiely, aby ustúpili. Použijeme metódu say a ústup. Potom sa vrátime späť. To zhromaždisko. Vrátime sa niekde. Dajme tomu sem. Minus 14, 38. Vrátime sa touto cestou. Tak dáme najskôr sem. 95, 20. Come on.
Minus 13, 35. Odoslať. Takže najskôr prilákame delostrelca. Ustúpime ďalej. Teraz postavíme ohnivé pasce. A tu je to drevené X. Ogrom sa nevrátia sily bez týchto 20 sudov svinských pachorov. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali stavanie ohnivých pascí a pohyb.